Párna kabína Estelle. Táto párna kabína je vyrobená z 5 mm transparentného tvrdeného skla. Čo znamená, že sklo je transparentné a tvrdené? Transparentné sklo je výraz pre priehľadnosť skla. A čo je tvrdené sklo? Tvrdené sklo je 5-krát odolnejšie ako obyčajné sklo. V prípade rozbitia sa sklo rozpadne na malé kúsky, ktoré nie sú ostré a tým pádom bezpečnejšie. Použité profily tejto kabiny sú hliník a satén. Hliník v saténovej podobe dodá celej vašej kúpeľni nádych elegancie a štýlovosti. Dvere sú bezrámové posuvné a vanička je vyrobená z akrylátu. Ďalej tu máme 6 masážnych trysiek. Tieto masážne trysky vám poskytnú dokonalú úľavu po namáhavom dni, ako by ste mali doma svojho osobného maséra. Ako zmnohonásobiť uvoľňujúci zážitok? Veľmi jednoducho pomocou párneho generátora. Párny generátor umocní pôžitok a uvoľnenie svalstva. Táto kabina taktiež obsahuje nožného maséra. Je to funkcia, ktorá vám dokonale premasíruje nohy. Súčasťou párnej kabiny Estelle je aj horná ručná sprcha. Sprchovú hlavicu si môžete nechať hore, aby na vás prúdil tok vody z vrchu, alebo si ju môžete zobrať do rúk a jednoducho s ňou pohybovať podľa potreby. Ďalej tu máme zabudovaný LCD panel. Tento LCD panel sa používa na ovládanie funkcií celej kabíny. V kabíne je zabudované rádio. Keď budete mať chuť počúvať rádio, jednoducho si ho pustíte a necháte sa unášať tónmi hudby. V tejto kabíne môžete dokonca prijať hovor. Má totiž zabudovaný telefón. Ak by ste boli unavení a chceli si počas pobytu v kabíne sadnúť, tak to môžete jednoducho urobiť. Tento box je vybavený sviatkom, ktoré môžete kedykoľvek sklopiť. Takže aké sú výhody tejto párnej kabíny? Uvoľňujúce masáže ako od profesionálneho maséra, môžete si kedykoľvek sadnúť, jednoduché ovládanie pomocou LCD panelu, párny generátor, ktorý poskytuje maximálne uvoľnenie, masáž chodidiel, prijatie hovoru použitím telefónu, počúvanie rádia a mnoho iného. Ďakujeme za vašu pozornosť. Skrblik.sk